Veľmi dobré je v marci určite vysiať hrach, pretože čím ho skôršie vysejete, aj kebyže tá pôda není až tak dobre pripravená, hrach nemusí mať úplne dokonalú tú pôdu, tú štruktúru. Vysejete to zhruba od seba, dajme tomu 15 cm tam, kde budete, alebo 20 tam, kde budete chodiť, aby ten hrach pekne potom vám zahustil a nebude tam toľko tej buriny. Potom je tam ešte mrkva, je tam petržlen, sú tu vlastne cibulky, ktoré máme, dokonca máme bielu, žltú aj červenú. Cibula biela, cibula žltá, cibula červená. Áno. A veľmi dobré je ešte pred cibulou pripraviť tú pôdu tak, aby to bola drobnohrúbkovitá štruktúra a cibulu sadíme aspoň zhruba tých 5 cm dole. A odporúčam znova záhradkárom používajte aj substrát, ak máte nejaký kompost, pretože je to veľmi dobré, že tam dáte vlastne po tie rastliny podzeleninu určite nejakú organickú hmotu. Ak môžete dať aj minerálne hnojivo, ale toto je prírodné. Prírodné, ktoré tam zapracujete. Dokonca, ak ste mali trávnik a máte tú mačinu z toho, že ste to tam aspoň dali predtým, pred orbou, je to veľmi vhodné, lebo obohatíte tú pôdu a tá úroda bude násobne vyššia ako bez toho. Takže naozaj tie komposty aj tie substráty.